povedať? Španielsku. Je to Španielsko? Vyzerá to tak nejako. Uvidíme, čo sa dozvieme. Buenos días, señorita. Prosím, že Buenos días, señorita. Ste povedali komu, nie? Alebo možno niekomu z vás to povedal. A čo to vlastne znamená? Po slovensky to teda nie je. Nerozumiem tomu. Smysl. Buenos días, señorita, znamená dobrý deň, pani. Vy prídete do našej krajine zrejme na dovolenku a neviete, ako sa volá. Volá sa táto naša krajina. No ale prepáčte, ale neviem, ako sa volá táto vaša krajina. Prezradíte mi to, teda možno, že už mi to tu niekto naznačil, ale teda prezradíte nám to, že či to je naozaj pravda. Prišli ste do Španielska, Španielského kráľovstva a viete, čo máte šťastie, že ste ma stretli. Soy Jose, volám sa Jose. Ja som Mária, veľmi ma teší, prišla som zo Slovenska. Veľmi rád vám porozprávam o našej krásnej španielskej krajine. Mám aj kamarátov, ktorí mi radi pomôžu. Hola je náš kontakt, znamená ahoj. Hola, Miguel. Hola, Miguel. Hola, Carmen. Hola, Carmen. Hola, Pablo. Hola, Pablo. Hola, Pedro. Hola, Pedro. Ja vám porozprávam, kde sa Španielsko nachádza. Španielsko leží v juhozápadnej Európe na Pyrenejskom polostrove. Že? Taká krásna skupina, no, používajú hlavne ruky a nohy pri tom flamenku, áno. No, používajú ruky. Tak. To som nedávno videla, keď to tam púšťali na videu, že? Nohy, lebo... Zatočia sa a oni do toho vlastne aj prieskajú rukami. What's your name? My name is Mario. What's your name? My name is Sandra. What's your name? My name is Adriana. What's your My name? name is Mary. What's your My name? name is Claudia. My home is over the ocean. My body lives over the sea. My body lives over the ocean. Bring back my Bonnie to me. Bring back my Bonnie to me, to me. Bring
my Bonnie to me.